Milí prítomní, kdokoľvek zachráni jediný život, ako by zachránil celý svet, píše sa v Talmude. Zo svedectiev košického kanonika a papieského preláta doktora Antona Harčara, spisovateľa Olivera Ráca staršieho a ďalších sme sa dozvedeli, že páter Mikuláš v krypte pod Dominikánskym kostolom na konci druhej svetovej vojny zachránil viac ako 20 ľudských životov bez rozdielu na náboženskú či politickú príslušnosť. Chcem dnes z tohto miesta úprimne poďakovať pánovi doktorovi Pavlovi Šalamonovi z budapešťanského Holocaust Memorial Centra za jeho aktivitu, vďaka ktorej bude páter Mikuláš Jozef Lexman zapísaný ako záchranca židovského obyvateľstva na území vtedajšieho Maďarska. Ďakujem. Ctení dominikáni, členovia rodiny, vážené dámy, vážené páni, pán doktor Lexman ma poprosil o krátky príhovor o tom, že aký je pohľad človeka druhej alebo tretej, štvrtej generácie na holokaust a predovšetkým na tých, ktorí proti tomu bojovali. No prvý pohľad je veľmi jednoduchá odpoveď, lebo bez pátera Mikuláša by som tu nemohol byť. Moja sestra by nemohla byť športovkyňa, ktorá ako pre Československo, neskôr aj pre Slovensko priniesla mnoho zlatých medailí. Neboli to ani naše deti, naše vnúčata. A to by ste platilo rodine pána Kiša. Viem, že to je také veľmi subjektívne a nedokonalé hodnotenie z tej druhej a tretej generácie, takže snažil som sa nájsť inú odpoveď. A v tej inej odpovedi ma veľmi posilnila návšteva Múzea Červeného kríža v Ženeve, kde sú dokumentované udalosti, ktoré na konci 20. a na začiatku 21. storočia sa udialo v Srebrenici, Sudáne a mnohých iných miestach sveta. Boli tam popísané zverstva, a to v našej dobe, a je možné uvažovať, pri týchto genocídach nezahynulo toľko nevinných ľudí ako pri holokauste, ale to určite nie je podstatné. Pre matku zabitého chlapčeka je úplne jedno, že tam zabili 6 miliónov, alebo len 10 tisíc, alebo len 600. Holokaust to nie je o počte zabitých ľudí, nevinných zabitých ľudí. To je o niečom úplne inom. Každé malé zlo je určitým spôsobom holokaustom. A tam sa neuvažuje, že je to malý alebo veľký holokaust. A boj proti tomu zlu tiež je zároveň proti aj takýmto holokaustom. A vtedy človek sa vracia v statočnosti pátera Mikuláša a mnohých je Šáreša Kaháziovej, Raula Wallenberga, Sojera Nikolasa Wintona a mnohých neznámych, alebo tých, ktorí boli dneska tu spomenutí. A ja si uvedujem, že tá ich práca a boj proti zlu sa nezačalo tak hrdinsky. To sa začalo práve, ako sme videli v tom filme, úplne maličkostiami. Nehrdinskými maličkostiami. Ale bol to vždy boj o dobro, o lásku a podobne. A keď došlo k tomu, že bolo treba riskovať životy, oni už to odhodlanie na základe svojej každodennej činnosti už mali. Bez týchto nehrdinských koreňov by sa nikdy neodhodlali riskovať svoje životy v boji proti zlu. A povedal to veľmi pekne Poitrantier slovami Simon. Kto ak nie ty, a kedy ak nie teraz?